Je mi z teba zle. Odpočúvať ma, dávať mi ploštice do kabelky. Iba jednu malú ploštičku. To sa nehambíš. Že sa ty nehambíš? Ako keby som bola nejaký kriminálnik, alebo čo? Ja som len chcel vedieť, či si v poriadku a kde si? A keby som ja dala sledovať teba? No netreba sledovať, ja som ti verný. Najvernejší na svete. Ja, takže mňa treba sledovať, lebo ja ťa podvádzam. S kým, prosím ťa, s kým? S Pilátesom, alebo čo? Žabiatko, skús ma pochopiť. Víš, aké to je, keď ľudia rozprávajú... Však ale rozprávajú, samozrejme, že rozprávajú, lebo ma nenávidia. Lebo ja som úplne iná liga, vieš? Ja som fit, nejak tej tetky tuna. Ty sumar sprosty, ty im veríš? Neverím. Ale veríš, veď ty si myslel, že ja mám niečo s tým ženom. Zle mi je na to už len, keď si na to pomyslím. Ja som tomu nechcel veriť, ale tá ploštica ma zaviedla na zlú stopu. No to... Chrustík, broskínka moja. Prestaň s tými zdrobneninami! S tým si to nevyžehliš. Ja viem, že som spravil strašnú chybu. Strašnú chybu si spravil. Strašnú chybu, ja si dnes večer k tebe nelahnem. Broskyňa, poď sa o tom porozprávať, prosím. Buď už ticho, prosím ťa, ja ťa nepotrebujem vidieť. Najlepšie nikdy. Alebo teda aspoň do rána.